sú našou poslednou nádejou. Máme štyroch jegrov, chce to však pilotov. Tých máme. A záchrana sveta. Teraz je na nás zachrániť svet. To dúfam. Je iba... Máme len jeden pokus. V ich rukách. Tak nech stojí za to. Pozor! Veľkolepá akčná kinopremiéra. Pacific Rim Povstanie v piatok o 20:35 na Jojke.